Ďakujem pekne, milí priatelia. Prvom rade chcem poďakovať za pozvanie na toto stretnutie. Na stretnutie, ktoré sa teším, že je v tejto forme a súčasne tak trochu ľutujem, že je v tomto formáte, pretože myslím si, že ide o stretnutie o presviečanie presvedčených, ktoré sme tu všetci tí, ktorí chápeme zmysel tejto výstavy aj jej dôležitosť pre pamiatku, pre prítomnosť aj pre budúcnosť. Viac ako čísla, štatistiky, údaje, častokrát človeku hovoria mená a tváre. Preto v tejto miestnosti, keď sa stretávame a máme okolo seba tváre vystupujúce z tmy, tak mi tu prichádza na um exegéza Jánovho a svetlo svieti v tmách a tmy ho neprijali, ale gréčtinári hovoria, že skutočnosť má byť a tmy ho nepremohli. A obraz týchto tvári vystupujúcich z tmy je vlastne možno aj istým spôsobom exegézy či komentára k týmto slovám Jánovho evanjelia. Hovorili sme o pamäti, o znalosti či neznalosti našich dejín. Pre mňa ako človeka, ktorý sa po páde komunizmu vrátil z krátkeho exilu, bolo tiež objavením vlastnej minulosti, keď som sa mohol dostať k čítaniu Súostrovia Gulag. Pretože ide o encyklopedické dielo, ktoré postihuje celý jeden fenomén. Pred 14 rokmi som mal možnosť navštíviť Osvienčim a to bolo len završenie akéhosi celého životného poznania a počúvania a informovania o zločinoch nacizmu. Pred rokom a pol som mal možnosť navštíviť v Karagande, v Dolinke, hlavné upravenie lageriam, ktoré bolo pre oblasť Kazachstanu. Ide o jediné múzeum v bývalom sovietskom zväze, ktoré je na mieste bývalého trestaneckého tábora. A všetky tieto informácie a vnemy sa mi spájajú práve s touto poslednou návštevou, keď som si uvedomil, prechádzajúc zasneženou kazašskou stepou v 20-minútovom mraze, že vlastne celé tie desiatky kilometrov bol jeden veľký tábor, pretože na rozlohe 300x 150 kilometrov boli vyvezené pôvodné obyvateľstvo a celé to bola len sústava táborov, dediniek a oplotených pracovísk. A možnosť navštíviť úradovňu veliteľa, jeho pobočníkov, vyšetrovaciu miestnosť, kopky, zanechá v človeku dojem, ktorý je ťažko opísať a ťažko sa s ním zveriť, pokiaľ ho človek nezakúsi. A preto sa nutne vytvára otázka, odkiaľ sa berie toľké zlo a kde sa stráca, alebo ostáva, zachováva. Svätý Pavol hovorí o mysterium iniquitatis, o tajomstve zla. Zlo bolo, je a bude. Je dôsledok dedičného hriechu. Ale aj zlo sa transformuje a najväčším zlom sa stáva, keď sa inštitucionalizuje, keď nie len prejavom ľudskej slabosti jednotlivca, ale keď nadobúda oficiálnu formu, keď sa ideologizuje. A možno je to príliš silný súd, pretože poznáme drancovania, rabovania, vyvražďovania aj v dávnych dejinách, ale prakticky až posledné storočia, začínajúc s veľkými revolúciami, priniesli ideologické zlo, keď sa na iného hľadí, nie ako na možnú korisť kvôli drancovaniu alebo kvôli okradnutiu alebo vyhnaniu kvôli väčšiemu priestoru a väčšiemu poľu pre môj kmeň a moju rodinu, ale ako na nepriateľa, pretože zmýšľa inak a ktorý tam musí byť preto zničený. Od francúzskej revolúcie poznáme vraždenie v mene ideológií. A tieto ideológie sebe spájajú čosi, čo by sme mohli nazvať akousi antropologickou herézou. Predstavou vybudovania dokonalého sveta, práve odtrhnutého od Božej predstavy o človeku a o svete. Rozboríme sveta starý základ, otrosy, horsa k výšinám, spievali sme ešte aj my na základnej škole. A táto heréza len postupne mení svoje formy a je ako hydra, ktorá čím viac hlávej otneme, tým viac a nové rastú. A nebuďme naivní. Niekoľko hláv už bolo zoťatých, ale ďalšie
sa derú na povrch. Pretože v konečnom dôsledku je boj dobra a zla čím si, čo bude sprevádzať ľudstvo až do konca vekov. Ale aby sme nehovorili filozoficky, sme na Slovensku. Máme tu zákon o zločinnosti komunistického režimu. A je taký typický náš paradox, že máme tu zločinný režim, ale nemáme zločincov. Kto ho vykonával? Kto konal zločiny komunizmu? Niekto by mohol povedať, že asi Marťania alebo iní mimozemšťania, ktorí sem rýchle prišli v 40. či 50. rokoch. A musím povedať, nie. Boli to naši ľudia, tu vychovaní, možno Rakúsko-Horskom, Masarykovským Československom, slovenským štátom či okupačnou zónou protektorátu, ktorí naraz v 50. rokoch dokázali prijať zo strachu, z presvedčenia, z výhody ideológiu, v mene ktorej dokázali ničiť životy svojim príbuzným, blízkym, susedom. Možno aj v ústave pamäti národa sa zachovajú tie listy, ktoré som videl celé kopy práve v tomto kazašskom tábore, kde sused udáva suseda, pretože trikrát do týždňa je meso, to znamená, že je kulak, že niečo má odložené a schované. Preto, aby sa dostal k jeho bytu. Preto, aby sa dostal k manželke, ktorú tajne miloval, tak poslal suseda do lágru. A koľko iných udavačských systémov sa naraz prebudilo v človeku vo chvíli, keď systém oficiálne toto všetko považuje za správne, podporuje a rozvíja. V čom spočíva zločinnosť systémov, ktoré sú založené na ideologickom zle? V presvedčení, že ten druhý nie je taký človek ako ty, nemá takú dôstojnosť ako ty, nie je ani človekom. A môžeme ho nazvať untermenšom, môžeme ho nazvať triednym nepriateľom, dokonca môžeme ho nazvať shlukom buniek, pretože podľa mňa ešte nie je človekom. A masové vraždenie a konanie zla bude pokračovať v rôznych podobách. Niektoré symboly zla sú všeobecne známe. Dokonca sú zakázané, dokonca je trestná ich propagácia. Dokonca používanie názvov bývalých strán dnes nikto súdny nepropaguje. A sú iné symboly rovnakého ideologického zla, s rovnakým či väčším počtom obetí, ktoré sú stále súčasťou nášho bežného života. Strany, ktoré nesú toto meno, sú súčasťou parlamentného systému. A keď sme hovorili, že tí ľudia, ktorí páchali zlo, neprišli z Marsu, ani hromadne neodišli po roku 1990 do Severnej Kórey alebo na Kubu. Takže vlastne neviem, či hovoríme o pamäti, o minulosti, alebo o prítomnosti, alebo aj o budúcnosti. Degradovanie človeka môže pokračovať aj dnes. Spomenul som shluk buniek. Keď niekto hovorí, už neexistuje pravda, existuje len názor. Ty si maj taký, ja si mám taký, ale keďže som pri moci teraz ja, tak môj názor sa stane zákonom. A keď podľa môjho názoru toto je shluk buniek a ty ho odmietneš zabiť, tak pôjdeš do basy. To je posledná správa pre Európsku komisiu, ktorú našťastie slovenský parlament odmietol. A napriek tomu aj mienkotvorný denník poslancov, ktorí takto hlasovali, nazve, prepáčte, citujem, voli a kravy. To len kvôli, aby sa zachovala rodová vyváženosť. Zmenilo sa len zlo. Zmenili sa jeho formy. Ale antropologická heréza, ktorá sa v nich skrýva, degradácia človeka, nepriznanie dôstojnosti, je tá istá, aká bola v minulých režimoch. Spomienka, múzeum, má slúžiť nielen na uchovanie pamäti, ale mala by slúžiť aj na katarziu. Starý grécky termín, ktorý hovorí o vnútornej bolesti z pochopenia spáchaného zla. My sa úspešne už 10 ročia akejkoľvek bolesti za spáchané zločiny komunizmu v našich geografických zónach úspešne vyhýbame.
Koľko desiatok, stoviek, tisícov filmov sme videli o nacizme, o holokauste? Koľko Oscarov získali? Koľko literárnych cien? Ako sa stalo presvedčenie o tomto type zla súčasťou najhlbšie zažitej kultúry a vedomia kultúrneho sveta? Porovnajme teraz túto štatistiku s kvantom filmov, literárnych, umeleckých diel a celosvetového vnímania a vytvárania vedomia o zločinoch komunizmu. Došlo už ku katarzii. Komunistický režim v tej časti, kde sa už zrútil, pretože nezabúdajme, že ešte máme Severnú Kóreu, Čínu, Kubu a možno iné štáty, kde je iba pod povrchom, pod iným názvom ukrývaný, kde sa zrútil, tak sa zrútil akoby tak potichy, bez toho, aby priviedol k celonárodnému uvedomeniu si zla. Ostalo len strašné zatemnenie mysli a svedomí preživších. Tých, ktorí sa dodnes boja alebo hanbia hovoriť o zle, ktoré páchali alebo ktoré aj trpeli. A možno niekde nie tak ďaleko na východ od nás sa hovorí o tom, že to boli drobné omily, lebo keď sa rúbe les, tak lietajú aj štiepky. Ako by bolo všetko v poriadku. A sme ochotní rýchle zabúdať. Nezabudnem na jednu paradoxnú scénu s mojimi talianskými skautmi, keď som s nimi konal veľkonočné putovanie. Mali sme pripravené pašijové hry podľa diela Jacopone di Todi, to je ináč autor slávnej Stabat Mater, a spievali to decka z Toskánska, v starej Toskánčine. Je to taká hra, vystúpenie, ktoré sa kedysi konávalo na námestiach stredovekých miest, kde sa pripomínali udalosti pašijové. A tie decka to zahrali vynikajúco, boli to naozaj Toskánčania. A hrali sme túto hru v mestečku, ktoré sa volá Chiusure, predtým, než sme išli večer na veľkonočnú liturgiu slávnostnú, sobotnú, do kláštora Monte Oliveto. A tá scéna mala svoje čosi grotesné a paradoxné, ale zaslúžila by si možno film, pretože bolo to stredoveké námestíčko, v ktorom boli títo moji chlapci a dievčatá oblečení v dobových kostýmoch a spievali v starej Toskánčine žalospev Panny Márie, ktoré anjel oznamuje utrpenie jej syna a ona mu odpovedá. A celé námestie komplet bolo oblepené plagátmi, keďže bolo pred voľbami, bolo vtedy, sa volali Pici i Riformato, Rifondazione Comunista. Bolo to paradox. Celé to bolo vylepené kosákmi a kladivami. V stredovekom krásnom toskánskom mestečku a mladí Taliani spievali starobilú hru o Kristovom utrpení. Vo mne táto scéna zanechala taký zvláštny, surrealistický dojem. Kto vie, kde sú dnes tí mladí a kde sú tí Toskánčania, ktorí volili Rifondazione Comunista, ale súčasne tlieskali týmto mladým, ktorí spievali o Kristovom utrpení. Neviem. Aby som ale nepreťahoval kňazským spôsobom svoje príhovory, tak už na záver, teda aby som doplnil možno odľahčenú tému o symboloch. Keď som mojim talianským deckám vysvetľoval, že asi to nie je very cool kupovať si tričko s Che Guevarom alebo s nejakými spomienkami na sovietský režim, tak hovorí sa, že ešte za sovietského bývalého režimu, možno kde si u nás vošiel do drogérie muž a hovorí, dobrý deň, súdruh, máte žiletky, potrebujem sa oholiť. Nemáme. Máte britvu, potrebujem sa oholiť. Nemáme. No tak nič, tak dovidenia, súdruh. A vedlejší obchodník hovorí, počúva, čo mu hovorí, že nemáme, tak máš aj žiletky, aj britvu. Keď ja som mu súdruh, nech sa holí kosákom a kladivom. Ďakujem.